Srdečne vás všetkých pozývame na burzu kníh Čiarka, ktorá sa uskutoční v marci. Bodka. Vašou úlohou bude dojesť najviac dve knihy Čiarka, ktorých ste ochotní vzdať sa a spraviť nimi niekomu inému radosť. Bodka. Knihy doneste pani učiteľke Frederike Kúdelovej a dostanete lístoček na výmenu kníh. Bodka. Bližšie informácie sledujte na stránke školy a na Instagrame @tikovacik. Bodka. Tešíme sa!